V dňoch 9. až 12. marca 2008 sa na Lesníckej škole v Liptovskom Hrádku uskutočnila chovateľská prehliadka trofejí z okresu Liptovský Mikuláš. Je to pravidelná prehliadka, ktorá sa opakuje každý rok. Sú na nej vystavené všetky ulovené trofeje v danom roku, v poľovníckej sezóne 2007. Pri príležitosti tejto výstavy sme sa odhodlali ako škola usporiadať výstavu s názvom Poľovníctvo a ochrana prírody v Liptove. Túto výstavu organizujeme v spolupráci so Slovenským poľovníckym zväzom, okresnou poľovníckou organizáciou Liptovský Mikuláš a s Tatranským národným parkom. Na výstavu sme pozvali všetky základné školy z okresu Liptovský Mikuláš. Pozvanie na výstavu prijalo 8 základných škôl a 2 materské škôlky. Na výstave sa snažíme oboznámiť mládež so zásadami správneho chovu a lovu zvery a snažili sme sa ju spestriť aj rôznymi sprievodnými podujatiami. Medzi tieto podujatia patrí napríklad premietanie filmov s tematikou ochrany prírody, ďalej ukážky vo vábení zvery, ukážky v trúbení. Je tu výstava fotografií od autora Ivana Gogála. Ďalej sú tu pracovníci z Tatranského národného parku, ktorí sa deťom venujú v oblasti lesnej pedagogiky a na strelnici školy majú deti možnosť si zastrieľať zo vzduchoviek do terčov. Táto akcia je veľmi peknou akciou. Deti sa dozvedia oveľa viac o prírode, o zvieratkách, aj o poľovníctve ako takom. A myslím, že naša materská škola hodne o zvieratkách a o prírode rozpráva, lebo naše zameranie je v podstate na ochranu životného prostredia, na ochranu prírody, zvierat. Takže sme radi, že deti, aj ja, aj učiteľky sme sa dozvedeli viac a že sme mohli vidieť tieto exponáty.